Bratislave a tento hotel je... Karton? Nachádzame sa v Bratislave a tento hotel... Nachádzame sa v Bratislave a tento hotel... Karton? Je na dnešnú noc iba raz. To je naša izba, pojďme si ju predstaviť. To je Emka Badinová. Ahoj Emka. Zakývaj nie do kamery. Aké sú tvoje pocity z tohto hotela? To je rýchlo. Čo? Áno, naše poklady. Kde ty bejáš toho kameru? Preukaz poistenca. Kľúčovka. A pozor! 10 eur! Ešte nejaká peňaženka. Ja vás prevediem ku pevnosti. Tu je záchod. Tu je Evka. Tu som ja. Tu je Šimon. A tu je sprchový kút. Good night.